Spravila som obrovskú chybu. Môj content som začala tvoriť v angličtine s tým, že môžem osloviť širšie publikum, že môžem dostať na profil viac ľudí, možno aj potenciálnych zahraničných klientov. Ale keď som videla, koľko grafikov tvorí obsah na sociálne siete v angličtine, tak prišlo mi to, že tam je toho strašne veľa. Sama som si ukladala príspevky, ku ktorým som sa v živote nevrátila. Potom mi došlo, že na československom trhu vlastne nie je až toľko veľa tvorcov z oblasti grafiky, ktorí by tvorili nejaký prínosný a kvalitný content. Preto som sa teda rozhodla, že odteraz budem natáčať moje videá v slovenčine. Hlavne preto, aby som na slovenský a český trh priniesla užitočné know-how, ktoré mnoho ľudí, podnikateľov nemá. Teda ak chceš byť v obraze z oblasti grafiky, UI UX dizajnu, web dizajnu, brandingu, nezabudni ma sledovať. Garantujem ti, že ti dám obrovskú hodnotu a otvorím oči v mnohých veciach, za ktoré strácaš na grafikoch peniaze. Dám ti množstvo užitočných tipov, ktoré určite využiješ. Nezabudni ma sledovať.